V tomto videu sa nachádzajú nechutné scénky a vulgarizmy. A preto, ak máte menej než 10 rokov, tak nešalujte, máme! Ok, takže čaute a vítajte pri dnešnom takom challenge, čo je Citron Challenge, a ja tu som ju Ala. Čiže tu máme, máme dokopy dva rozžmíkané citróny, tu to vidíte. Čiže asi ja mám jeden a ona má jeden, lebo netuším, ako to je. Ja osobne citróny neznášam, teda len keď sú z... Len v čaji, alebo s vodou a aj to s ľadovou, takže môžeš niečo povedať, ja idem ešte toto zobrať vodu. Citróny sme kupovali pred chvíľou, takže nebojte sa, určite nie sú skazené. Takže nám z nich hádam, až tak to nebudú. No dúfam, chceli sme robiť tag, lenže vonku není moc krásne a nie sme si istí. Dáme to na X? Dobre, takže 3, 4, 5. Až taká zlota nie je. Úplne je to ale tu je horké. Presne, také to. Zvičky? Ja to nechcem. Jasne. Fuj, teraz mi už to nechutné mi pýtno. Nevadí. Aj teraz? Jasne. Čo? Taká mini senka ti odpadla na tričku, ale v pohode. Nevadí, je to voda. Kráva, poď sem. Fakt som si myslela, že to bude horšie. Co zjem je? Už to. Už? Máš? Da fuck! Jasne, že mám. Neštipu nohy. Nohy? No. Víš, ako mi neskutečne štipe noha. Nechcem. Má takto aspoň druh. Tam sú susedia a pozerajú sa na nás. Fuj. Ustupujem. To štípe ako... OK. Na zdravia! Party! Party! Si príjemná. Dobre, ur party. Prosím. Nech pokraj. No makej, ur party. Rýchlo. Poď, poď, poď. Plávalo. Prečo si má? Lebo aj ty. Ale v tom dačo plávalo. Niekde tu je niečo vtipné. Okay, ale tak riadne a na kameru, hej. Ja to približím na video, to bude také nechutná, ty taká... Počkaj. Takže, jasné. Tam bude cenzúra. OK, takže toto by bolo z dnešného videa všetko, je to tu všetko, ale že všetko zadrbané od vody. No. Až po tade. Aspoň sme to tu trošku umieli. Povedz niečo pekné. Nikdy s ňou nenatačajte žiadne čo. Takže lúči sa s vami ja, lúči sa s vami Ala. Vidíme sa pri tagu alebo nejakom let's play. Tu čo bolo také? Čo vidíš? Tu vidíš. OK, takže sa majte krásne, čať a... Urob maha. OK.